Byť sprostredkovateľom to nie je iba práca. Čo pre teba znamená toto povolanie? Práca finančného sprostredkovateľa, alebo teda to povolanie, je hlavne pre mňa nie povolaním, ale poslaním. Pretože pokiaľ človek chce dlhodobo fungovať v tomto biznise, tak nemôže sa pozerať iba sám na seba, ale hlavne musí chcieť pomáhať ľuďom. Prečo si sa rozhodla pre Finviu? V čom je Finvia výnimočná? Ja vo financiách pôsobím od roku 2011, takže už predtým som pôsobila v 2 väčších spoločnostiach. Do Finvie som sa rozhodla nastúpiť hlavne kvôli tomu, lebo poznala som ľudí, ktorí pôsobia v tejto spoločnosti a dôverovala som im. Neskôr som sa stretla aj s majiteľom a naozaj sme si sadli ako ľudia. Takže toto bolo pre mňa takéto prvotné kritérium dôvera. Môžem plnohodnotne pracovať a jedno, či sa nachádzam na Slovensku, alebo som niekde v rámci celej Európy. Napríklad stala sa mi situácia, že vo Švédsku som klientovi vyriešila hypotekárny úver. V Paríži v taxiku som 1,5 hodiny telefonovala a riešila taktiež záležitosti klientov. Pracovať sa dá vždy a všade, ako sa vraví. Aké úspechy si zaznamenala vo svojom osobnom a profesionálnom živote? Úspechy v rámci osobného alebo profesionálneho života nedokážem to rozdeliť. V podstate, keď človek žije týmto biznisom, tak je to presne jedno a to isté. Či som bola v Ázii, či som bola v Afrike, alebo Amerike, alebo v kompletne celej Európe, tak za to vďačím práve iba tej práci vo financiách. Mojím najväčším profesionálnym úspechom je to, že v tejto branži pôsobím už toľké roky, čo je spojené samozrejme aj s tým, že klienti mi dôverujú a ja dôverujem aj mojim klientom. No a čo sa týka Finvie, tak pôsobím na najvyššej manažerskej pozícii a za to vďačím aj svojim spolupracovníkom. Takže pre mňa opäť z jedným tých úspechov, že mám skvelý tým ľudí. Ktoré vlastnosti by mal mať podľa teba profesionálny poradca, ktorými disponuješ ty sama? Úspešný človek by mal byť hlavne dôveryhodný, aspoň pre mňa to tak vnímal, by mal byť dôveryhodný, by mal byť spoľahlivý a to je aj v tejto oblasti ako keby najdôležitejšie. Ja musím dôverovať svojim klientom a moji klienti musia dôverovať mne. Bez dôvery a spoľahlivosti sa nedokážeme pohnúť vpred, nedokážeme im pomôcť. Takže potrebujeme naozaj tú dôveru. Čo najradšej robíš s peniazmi? Najradšej míňam peniaze na cestovanie. Takže cestovanie je môj najväčší koníček. A samozrejme všetky peniaze nemíňam iba na cestovanie, ale mojou ďalšou záľubou sú koncerty a kvôli koncertom práve aj cestujem. Takže to je ďalšia. Čo je pre teba v rámci vytvárania tímu to najdôležitejšie? Pre mňa najdôležitejšie, keď mi príde nový človek na pohovor, s ktorým či už ja chcem spolupracovať so mnou, tak je hlavne ako pôsobí na ľudí a či ja by som mu sama zverila svoje vlastné peniaze. Ak tento človek na mňa naozaj pôsobí dôveryhodne, tak v tom prípade ten človek sa dokáže naučiť všetko. Od komunikácie, od finančného vzdelávania, respektíve ak chce budovať tým, tak aj ohľadom manažerského vzdelávania, ale naozaj to, ako pôsobí a či je dôveryhodný, je pre mňa základ. Prekonávame rekordnú infláciu. Čo radíš svojim klientom, aby sa s ňou prešli čo najpohodlnejšie? Či už s infláciou alebo bez inflácie, tak pre mňa je najdôležitejšie, aby moji klienti mali vytvorené rezervy. Potom sa oveľa ľahšie zvláda aj táto finančná situácia, ktorá nastala momentálne v tejto dobe, či už je to teda inflácia alebo zvýšenie úrokových sadzieb. Pokiaľ má človek dostatočne vybudované rezervy na základe svojho príjmu, tak o to jednoduchšie sa mu funguje v tejto dobe. Aké sú tvoje ďalšie ciele? Čo by si chcela ešte dosiahnuť? V podstate za tú dobu, ako pôsobím vo financiách, tak sa mi už podarilo splniť niekoľko či už osobných alebo pracovných cieľov. A za každým, keď si človek stanoví nejaké ciele a podarí sa im naplniť, tak ten pocit je na nezaplatenie. A to je pre mňa to, čo ma dokáže posunúť ďalej. No a samozrejme, aj čo sa týka pracovných cieľov, tak pre mňa najväčší úspech alebo cieľ je spokojnosť aj mojich spolupracovníkov. Takže keď sa posúvajú ľudia vpred, či už v osobnom alebo kariérnom živote, tak to je naozaj pre mňa úspech. Kde berieš motiváciu k tomu ísť neustále ďalej? Najviac ma motivuje práca s tímom.
to, že dokážeme ľudí akoby posúvať ďalej, či už v kariérnom alebo osobnom živote. No a pre mňa je to naozaj najväčší úspech. A tým pádom, keď vidím, že som dokázala nejakému človeku pomôcť, či už je to klient alebo spolupracovník, tak pre mňa je to pocit na nezaplatenie a tým pádom motivácia pomôcť niekomu ďalšiemu.